Badajte sa prezliecť. Čakajte. Ahoj! Ahoj! To je slabé. Ešte raz. Ahoj! Viete si predstaviť, že by ste mohli vysloviť len jedno jediné slovo? Ani ja si to neviem predstaviť. Ale pozor, nie len také hociaké slovo, ale slovo, ktorému vôbec nikto nerozumie. Napríklad bajaja. Chcete vedieť, prečo je slovo bajaja čarovné? Je mi preto, že? Je rozprávkové. Vyrozprávam rozprávku, ktorej slovo bajaja švárneho mládenca ku šťastiu priviedlo. Akože mňa. Mladému princovi v ďalekom kráľovstve sa raz v noci prisnil zvláštny sen. Spí už! Šanca sa len zriedka stáva, dám ti zázračného koňa a meč, hneď ráno vydáš sa ďaleko preč. Osedlaný koník! No to presne ako v mojom sne. Uá! A samovysúvací meč! Aha, len cesta nás vedie do diaľky, máme tu ľavé topánky, veselo kráčame spolu vpred, víta na slnko lúka svet. Len cesta nás vedie do diaľky, máme tu ľavé topánky, veselo kráčame spolu vpred, víta na slnko lúka svet. A tu zrazu na tretí deň spadali veže krásneho mesta. Koník zastal pred skalou v nedalekom lese. Prečo nič nevravíš, keď sa ťa pýta kráľovná? Haló, mládenček, počuješ ma, lebo ja teba nie. Bá! Ja... Hľadáš prácu? No... Zišiel by sa nám, veru, pomocník. Aj mi ťa je ľúto. Vieš, u nás chudáka nepošleme od dverí. Bajaja. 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 Bajaja, čo vy to tu teraz recituješ, Bajaja? Bajaja. Pari, nevieš, aké nešťastie postihlo našu krajinu? Bajaja. Aké hrozné dni prichodia? Bajaja. Tragide! Ja som strašný drak, je to fakt. Ide so mňa bieda, hroza strach, veru tak. Má tak neuveriteľný vlak, presne tak. Na raňajke som mal celé ovčie stádo, antilovi veľmi, len mi bolo málo. Na ovec som zožral susedové krajiny, 4 kone brané, ešte sa mi mali. Našu krajinu navštívil hrozný drak, ktorý žiada ruku princeznej. Ak sa nájde medzi vami ctený a udatný rytier, ktorý by bol ochotný s drakom bojovať a po prípade ho aj poraziť, dostane za odmenu, áno, ruku princeznej a polovicu kráľovstva. Dostala sa krásna správa, princezná nás očakáva, bedný zlíba, hástradáka, my hravo zabijeme draka, Som Francúz, šľachtic, stomilé, porazím hravotím, ani drak problémy mi nerobí, veď mám vyberané spôsoby.
som je maďarský barón, drakovi zasadí, nechápu. Ja som je maďarský barón, drakovi zasadí. Hej! Kráľovná poľa! Udzielam sa ku horským snem, nebojím ja draka, udzielam sa ku horským snem. Sú tu také šaty, také ako pre rytiera a môj samovysúvací meč! No, tak toto všetko je tvoje. Iba v tejto zbroji spolu zabijeme draka. Jediný mi rozumieš. Matka ma chce zajtra vydať a slúbila ma zaženúť tomu, kto zajtra príde a priniesie dôkaz o víťazstve nad drakom. Bajaja. Ale čo ak môj princ nepríde? Ja nechcem nikoho iného, iba jeho. Ja som hrdina, ja som víťaz, priniesol som pravý dôkaz, to princ temnej Arábie spôsobil drakový fatálie. Ja som heroj, ja som víťaz, ja priniesol pravý dôkaz, ja víťazný bojar ruský, ja priniesol draka kusky, ja víťazný bojar ruský, ja doniesol vám za kusky. Bajaja. Bajaja, ako si mi to mohol spraviť? Bajaja. Ale veď ty veľmi dobre vieš, ako som čakala na svojho rytiera. A ja si mám teraz zobrať nemého sluhu. Ale veď to je hanba. Bajaja? Našiel som šťastie, obyčajné šťastie, skrylo sa do tvojho úsmevu. Našli sme šťastie, obyčajné šťastie, na konci tohto príbehu. Príbeh o šťastí priniesli sme vám. S ním prekonáte smútok, možno aj žiaľ. A nakoniec iba jedna veta. Oplatí sa za ním ísť aj na koniec sveta. No poď už! Poďme! Odopni tú plátku! Thank you.